Čítam zo Zjavenia Jána, 3. kapitoly, 8. verš. Znám tvoje skutky, hľa, dal som pred tebou otvorené dvere a nikto ich nemôže zavrieť, lebo máš malú moc a ostrihal si moje slovo a nezaprel si môjho mena. Takže prečo som prečítal tieto slova, vám poviem po jednom videu, krátučkom videu, ktoré vám o chvíľu pustím. A toto video chcem pustiť, pretože nie tak dávno som sa stretol s jedným, nehovorím jeho meno, s niekým som sa stretol, ktorý pozná, čo učím, čo hlásam, zrejme číta, alebo nečíta, neviem, ale vedel, čo hlásam. A povedal, ty si snad nemyslíš, že katolická cirkev by robila to, čo v stredoveku počas inkvizícií. Ty si snad nemyslíš, že oni by boli schopní niečo takého. Dneska je už celkom iná tá katolická cirkev. Celkom ináč sa správajú oni. Také dačo by neurobili už nikdy. Zobud sa, ty hlásaš blúdy, to sú blúdy. To sa nikdy nestane. A pokračoval, samozrejme, dával svoje argumenty. Vlastne preto chcem pustiť toto nasledujúce video, aby ste počuli, že tá tzv. nemenná cirkev, ktorá sa už celkom zmenila, ktorá je celkom iná, čo hlása dneska a čo tvrdí dneska. O protestantizme, hej, a o prvých protestantoch až po dnešných protestantoch, aj keď dneska sa väčšinu protestantských cirkev im podarilo shrnúť pod svoju moc, tým, že podpísali na 500. výročie protestantizmu, podpísali medzi katolická cirkev a protestantské cirkvi spolu zmluvu, s ktorou v podstate popreli všetko učenie Božie a pridali sa na stranu katolíckej cirkvi. Len dve takéto cirkvi neexistujú, teda existujú, ale nepodpísali takúto dohodu s nimi. Jedni sú svedkovia Jehovovi a druhá cirkev je my, adventisti 7. dňa. Ostatní všetci zradili a predali učenie, lebo tam o to ide vlastne, že zaprieš učenie, zaprieš Božie učenie, zaprieš Božiu pravdu. A tento človečík niečím obviňuje nám a rozpráva tu o kacírstve. A myslíte si, že keď v stredoveku robili toto s kacírmi, teraz nebudú toto robiť? Dobre, teraz nebudú páliť na hranici ľudí, to je 100%, že nie. Dneska majú iné, sofistikovanejšie spôsoby a metódy. A takú istú moc dostanú a to isté budú robiť. Pán Ježiš hovorí o tej dobe, že také súženie ešte nebolo nikdy. A zoberte si, aké to bolo hrozné v stredoveku. Katolická inkvizícia, keď mučila, vraždila, upalovala ľudí zaživa. Hej. A potom zoberte si napríklad prvú svetovú vojnu, aká hrôza sa udiala, druhú svetovú vojnu, fašizmus, potom komunizmus, akú hrôzu porobil na tejto planéte a rôzne systémy a rôzne izmy, koľko vraždili ľudí. A Pán Ježiš napriek tomu hovoril nám, že také súženie ešte nikdy nebolo, nikdy na tejto planéte predtým. Už aj nikdy nebude. Čiže je to veľmi tvrdá doba. Ale vráťme sa k tomuto. Popočúvajme si najprv, čo hovorí tento pán, aby ste nepovedali, že to ja hovorím. Ja som to povedal, že to povedala katolická cirkev, alebo to povedali tí, čo veria katolicizmu. To by bolo pramálo. Že lepšie je raz vidieť a počuť, ako keby ja som to sprostredkovane povedal. Môžete povedať, že klamem. Čiže popočujeme si tohto pána a jeho názor a potom budeme pokračovať. Katolickou církev, její lidský rozměr, zaplavilo protestantské kacířství. Když mluvíme o nicejské církvi, mluvíme vlastně o veliké skupině katolíků, kteří se připojili ke lži, kterou je protestantismus. Protestantismus je lež, protože je to kacířství. O této otázce mluvíme celý týden. A kacířství, stejně jako schizmy, vedou v nepokání do pekla. Ale háček je v tom, že každé jedno z těchto přesvědčení mají od katolicismu. A tečka, nepřišli s nimi oni, jsou naše. Rádi se o ně podělíme. Všechny je přijměte. Když Martin Luther a jeho kacířství
kacířská banda opouštěli církev, vzali si s sebou několik věcí a mezi nimi i tato přesvědčení. V průběhu staletí pak Lutherovi následovníci vzali tyto katolické poklady a zdeformovali je téměř k nepoznání. Například v oblasti teologie nemají protestanti ani ponětí o písmu, i když se chovají, jako by ho měli. Sami si ho vykládají a za pochodu doplňují prázdná místa. V podstatě si to vymýšlejí. Vytváří to prostředí, v němž místo toho, aby vás poučovalo písmo, poučujete vy písmo. Protestanti vtlačují svá osobní přesvědčení do textů a překrucují je tak, aby znamenali cokoliv, co jim nejvíc vyhovuje. Oni nejsou církev. Obvykle nejsou ničím jiným než neziskovou organizací, která se schází jednou či dvakrát týdně a občas v písmu najde něco správného, ale která většinou na posvátných textech jen troskotá, protože popírají autoritu katolické církve, která dala světu Bibli. Je to naše kniha. Nemůžeš si ji jen tak vzít a pak nám říkat, co znamená. A potom, když popřeli autoritu církve správně ji vykládat, ačkoliv ji církev vytvořila, nárokují si právo, které nemají, schopnost vykládat písmo. Protestantismus popírá účinnost svátostí, zejména skutečnou přítomnost Krista, těla, krve, duše a božství v Eucharistii. Překrucuje a převrací svaté písmo v samolibé atmosféře vyprávění shromážděním to, co chtějí slyšet. V podstatě, v zásadě, nejsme všichni stejní. Oni popírají církev a kdo popírá církev, popírá samotného Krista. Ani jedna kniha Bible o sobě netvrdí, že je inspirovaná. Ani jediná. Přesto protestanti neustále mluví o inspiraci Bible. Když to netvrdí ani sama Bible, tak proč tomu věří? 1. Timotejovi, 4. kapitola, 9. verš. Verné je to slovo a hodné každého prijatia. Toľko len k tým vyjadreniam tohto pána. Čiže počuli ste jeho názor na veci, ako s obľubou používa slovo kacír, ale to teraz opomeňme, lebo to používali stále, aj dodnes to používajú, dodnes je to zaužívané, aj keď mnohí ľudia tomu neveria, ale je to tak, ale skôr sa zamerajme na to, čo tvrdí, čo tam povedal tento pán, že my sme prevzali a ukradli sme niečo, čo oni napísali, teda Bibliu, že oni napísali. No, ja neviem, či tento pán si je vedomý toho, že katolická cirkev vznikla v roku nejakých 520, sa mi zdá, nechcem teraz sklamať, ale okolo roku 520 vznikla. Čiže od narodenia Krista ubehlo už vyše 500 rokov, keď oni vznikli. A nový zákon sa od na nebo vstúpenia Pána Ježiša písal 120 rokov. A vtedy katolická cirkev neexistovala. Boli vtedy náznaky zla. Tam apoštol Pavel hovorí, že ja viem, že po mojom odchode prídu medzi vás vlci a nebudú šetriť stáda, ba už teraz sú tu na tí vlci. Čiže už vtedy sa diali takéto veci a upozorňoval na tieto veci nielen apoštol Pavel, aj iní apoštoli upozorňovali na to, ale až v roku 520 sa ich sila, tých vlkov a oklamaných ľudí prejavila naplno a vznikla katolická cirkev, ktorá bola akousi skrížením pohanstva s kresťanstvom. Čiže do kresťanstva vložili pohanské prvky, pohanské učenia, po smrtnom živote od duši a tak ďalej, ale všetky tieto ostatné okolo toho veci, ktoré skoro všetky veci sú z pohanstva. Okrem snad nejaké kňažskej služby, ktorú skopírovali nejakým tým spôsobom zo starého zákona. Ale ešte raz sa vrátim. Oni Bibliu nenapísali. Starý zákon bol písaný niekoľko tisíc rokov počas existencie židovstva, starozákonného židovstva. To je Izrael, lebo medzi Židmi to je známe, starý zákon je známy pod menom Tóra a to bol stále tu. A ani nový zákon nenapísali oni. A prečo som čítal tento verš, čo som tu písal zo Zjavena, že otvoril som dvere a nemôžeš ich zavrieť, ale počúval si na mňa, nechcem teraz klamať,
Vlastne neviem teraz rýchlo zapnúť. Pozrieme sa ešte raz na ten verš. Máš malú moc, nemôžeš zavrieť tie dvere. Máš malú moc, ale ostrihal si moje slovo a nezaprel si mojho mena. Stále tu boli a stále tu budú ľudia, ktorí nezapreli Božie slovo, Božie meno, Božiu pravdu a stále ju smelo hlásali. Ale stále v histórii dopadlo tak, kto sa odvážil hlásať Božiu pravdu, ten bol nemilosrdne prenasledovaný, mučený, bitý, bičovaný a vraždený. Počas pohanského Ríma to bola na podnet židovských vedúcich farizeov, lebo oni nenávideli kresťanstvo. Tento podnet hlasali pravdu vlastne, podnietili pohanský Rím k tomu, aby ich zavieral, mučil a vraždil. A pozdejšie od roku 520 to bolo už skrze katolícku cirkev, ktorá nezniesla žiadne iné učenie. A počuli sme tohto pána, čo povedal. To isté tvrdí v podstate, čo tvrdili jeho predchodcovia v katolíckej cirkvi. Tak isto pomenúva týchto ľudí, nazýva ich kacírmi a verte mi, či neverte, samozrejme to tu neprizná, ale keď sa dostanú, čo sa teraz deje vlastne, oni tu moc dostanú naspäť. A už veľmi blízko je to obdobie, kedy ho oficiálne preberú. Neoficiálne už majú túto moc. Začali ju získavať neoficiálne, keď nastúpil Mussolini v Taliansku, Duce. On znovu povolil katolícku cirkev, dal im všetky právomoci, banky im vrátil, všetky štátne moci, všetko im vysedy vrátil a od tej chvíli sa začali budovať. A začali sa vtesňovať všade do každého politického systému na celom svete a do súdnictva. A to hlavne v USA a v Európe. Celé európske súdnictvo zmanipulovali a manipulujú oni. Takisto v USA to oni robia. A teraz už tak dozrela na to čas, na to všetko, aby sa vrátili, aby oficiálne zobrali naspäť moc, čo Biblia pomenúva, že šelma dostala, tých 10 kráľov dostalo k moci a tých 10 kráľov poverilo šelmu. Šelma nie je jedna postava, šelma je systém, náboženský systém katolicizmu. To vyplýva samozrejme z iných veršov biblických. Keď sa pozrieme, nechcem to rozoberať, už som to rozoberal neraz tu na. Kto by mal naozaj zájem, že kto nevie, že o čom rozprávam, že na základe čoho konštatujeme, že to je katolícka cirkev, iná cirkev, na ktorú sa hodia tie atribúty, ktoré robila, tie veci, ktoré robila, neexistovala v histórii iná taká cirkev. Čiže tomu viem dať materiály, alebo sám, keď sa ma opýta, alebo keď ma zavolá, viem to vysvetliť. Čiže títo ľudia budú robiť úplne, ale úplne to isté. Samozrejme s modernými spôsobmi. Už nepotrebujú na to hranice, na upalovanie. Nepotrebujú nejaké podzemné kopky, väznice. Dneska stoja koncentračné tábory po celom svete, tzv. FEMA tábory, je ich vyše 800, hlavne v USA a pri španielských brehoch, pri brehoch Portugalska. Tam je ich najviac v Európe. Tieto tábory sú pripravené na obdobie a samozrejme to budú robiť, to kryto nebude oficiálne, že pretože ty neveríš. Oni budú mať jeden smer, oni povedia, budeš tak veriť, budeš tak robiť, ako my ti prikážeme. Oni dajú cez ekologické zákony, zavedú znovu nedeľný zákon, povinné svetenie nedele, a kto to odmietne, automaticky bude teroristu, fundamentalistu považovaný. Tento zákon tiež funguje v USA, fundamentalista, aj keď dnes je to používané na Arabov, na arabských teroristov, fundamentalistov. Ale pozrite sa na Wikipédiu, čo to znamená slovo fundamentalista. Fundamentalista je taký človek, ktorý bezvýhradne verí svojej svätej knihe, ako ja, napríklad Biblii, bezvýhradne všetkému verím a všetko nasledujem. Čiže tiež budem v ich očiach fundamentalista. Čiže pod týmito zamienkami budú nás zatvárať do koncentrákov, budú prenasledovať, budú nás linčovať
a na konci vyjde aj trest smrti, veru. Keď si už nebudú vedieť, poznáme to zo stredoveku. Čiže tieto veci oni budú robiť znovu. To sa tomu smeje, nech sa tomu smeje, onedlho to už uvidíte, táto moc prepukne onedlho. V začiatku to sú také nevinné kroky, samozrejme. Oni proste robia niečo, to je ako trojský koň. Trojský koň, viete, čím bol vlastne? Vyzeral to ako obrovský koň, a zaťahli ho hlupáci do Troje a z toho vybehli vojaci a dobili mesto. Že trojský koň, že tvári niečím iným byť, a je to v skutočnosti niečo iné. A to isté sa deje v zákonodárstve. Dneska týmto zákonom kresťania aj v našich radoch tlieskajú niektorým zákonom, že to je správne, to tak má robiť, lenže nechápu to, že tieto zákony sú trojským koňom. Tvária sa ako niečo iné, ale nakoniec budú využité proti ním samým. A ešte jedno chcem povedať také dôležité, že tu rozprávam o katolíckej cirkvi, rozprávam o systéme katolíckej cirkvi, o dogme katolíckej cirkvi. Nerozprávam tu o katolíckych veriacich. Ja mám veľa známych katolíckych veriacich a sú to naozaj úprimní ľudia. Úprimne veria v Ježiša, veria Bohu a nasledujú podľa toho, čo sa naučili. Lenže žiaľ, niekto ich veľmi, veľmi, veľmi klame. A oklamal a podviedol ich a nepovedal im pravdu a oni tomu klamstvu veria, že je pravda. Preto ju nasledujú. V našich radoch je veľké množstvo katolíkov. Na Slovensku je veľké množstvo bývalých katolíckych farárov, ktorí prešli, uverili a nechali sa pokrstiť. Dneska som tu v zbore v Miškolci, bol tzv. Židovský deň, ale boli tu bratia naši z Podkarpatskej Rusy, to je z dnešnej Ukrajiny, z Mukačeva, Munkač po maďarsky, Maďari boli. Kazateľ nejaký s rodinou tu bol a boli aj z Košic, moji bratia tu, som sa zvlášť tešil, aj som sa porozprával s nimi. Aj keď nie dlho, tak na konci sa trošku stretli, lebo ja som nevedel, povedali, že Košičania sú tu a ja som nevedel, že kto je to. Až potom pri dverách vonku, pri východe som sa s nimi stretol. Čiže, priatelia, bratia, títo ľudia sa zmenili a spoznali pravdu, videli, že ich klamú, prijali tú pravdu. Dneska som počúval v rámci toho židovského dňa, že v Brazílii, v dnešnej Brazílii, tam je najviac tých židov adventistov, majú zvlášť svoje zbory, oni, a hlásajú, pravda, že Krista hlásajú. A predstavte si, tam sa podal taký jeden zázrak im, že hlásali Krista v jednej synagóge židovskej, kde 150 členov tej synagógy uverilo a nechalo sa pokrstiť a stali sa kresťanmi. Adventistami sa stali. To je taký zázrak, že? A to isté je aj v radoch katolíckej cirkvi, sa deje po celom svete. A veľmi vysokí duchovní aj farári opúšťajú túto cirkev, bez duchu cirkev a po spoznaní pravdy sa nechajú pokrstiť. Čiže tento pán, vidno na ňom, ktoré som pustil video, že koľko hnevu je v ňom. A toto som pustil len preto, aby ste videli, že tento hnev sa bude stupňovať a zlosť sa bude stupňovať. Túto zlosť budú prenášať pod rôznymi zamienkami. Budú oznamovať ľuďom, že toto sú tí ľudia, ktorí vám berú slobodu, ktorú nedodržiavajú Božie zákony. Potom sa to preformuje na také niečo, že čím ďalej, tým viac bude prírodných katastrof. Už dneska je ich obrovské množstvo, ale vtedy budú fakt onedlho prepuknúť také prírodné katastrofy, ktoré si ani predstaviť nevieme. A oni nakoniec nebudú vedieť koho, tak ako nacisti obvinili Židov. Tak oni obvinia nás, že to je kvôli ním, že Boh sa nás sníma kvôli ním a ľudia tak vyprovokujú ľudí a ľudia začne linčovanie, prenasledovanie, takisto presne, ako bolo za nacizmu. Čiže priatelia, táto cirkev sa nemení vôbec. Nemení, jej štruktúra cirkvi sa nemení absolútne. Stiahnutí sú trošku, alebo boli stiahnutí úplne, ale potom začali stále viac vystrkovať hlavu, až onedlho príde doba, keď úplne vystrčia hlavu a znovu dostanú poverenie a znovu dostanú naspäť tú starú moc.
Stačí sa pozrieť, bývalá inkvizícia, teraz nechcem klamať, bývalá inkvizícia stále existuje, stále funguje, ale ináč sa volá, teraz nechcem vám tu klamať, ale má iné meno proste tá inkvizícia, ale stále funguje. A jej takým vedúcim, určite spomenúte na Reisingera, neviem presne, viete, čo bol nie pred týmto pápežom, ale pred posledným pápežom bol, ktorý veľmi krátku dobu bol nemeckého pôvodu, on bol jezuita takisto, ten druhý za ním bol tiež jezuita a jezuiti viedli túto inkvizíciu stále a vedú, preto sa jej hovorí španielská inkvizícia. Oni ju vedú a on bol veľký hlasateľ a on vyslovil pár veľmi dôležitých slov a vied, ktoré nechcem teraz opakovať, ale keď si niekto vyhľadá veci alebo tieto videá, čo sú o tom povedané, napísané alebo natočené boli tieto videá, tam to jasne povie jeho stanovisko ku protestantizmu, ku tým, ktorí neuzdávajú katolické učenie, ktoré nemôžem uznať, keď verím Bohu, pretože je to zmes pohanstva s kresťanstvom a doplnené pohanské legendy z gréckej mytológie. Čiže nemenili sa, nemenia sa a nikdy sa nezmenia. A tí ľudia, ktorí si s nimi sadnú za stôl do ekumenických rád, tak krásne, že to treba lásku, lenže láska nikdy nemôže samostatne fungovať. Láska musí fungovať len s pravdou a spravodlivosťou spolu. Jedno nemôže fungovať nikdy, len dva dohromady, priatelia. Ja som tu niekomu vysvetľoval, že láska to je ako keď mám rodinu a mám deti a zahrňujem ich len láskou. Všetko im dám, obdarovávam ich, zahrnem ich všetkým možným a stavím, jak vás mám rád, hýčkam ich, hladkam ich, boskávam ich, aj ženu, manželku, ale neexistuje u mňa žiadna spravodlivosť. Čo z takých detí vyrastie? Pozrite sa okolo na svete. Čo rastie z bohatých detí väčšinou? Zahrnutí sú všetkým darmi, všetkou láskou v úvodzovkách. Láska. A z nich skutočné monstra z nich rastú, čo sú schopní. Ale naopak, keď vynechám lásku a budem len spravodlivý, že budem dohľadať na spravodlivosť rodiny a budem len prísny a spravodlivý budem, ale urobím to bez lásky, tak budem taký gestapak. Že? Čiže láska so spravodlivosťou musia byť vždy spojené, ináč to nefunguje. A u ekumenických hnutí práve je to len tá láska hlásaná. Držme sa toho, čo nás spája. Láska spája každého. Ne? Čiže priatelia, počuli ste, nič dobré nás nečaká, ale nevešajme hlavu, nebojíme sa, pretože vieme, že onedlho príde Kristus. Ahojte.